Sam. Ahoj, Jack. Hej, ale už sme sa dlho nevideli, čo? Čo tu robíš? Neočakával som ťa, že ťa tu uvidím v archíve. Kde máš problém? Nemám problém, všetko je vynikajúce, perfektné. Morrison je v najlepšom stave, deti sa majú dobré, ja som v bezpečnostnej scéne 5, ale máš starosti, aspoň znieš, tak nie, vôbec nie, teda jedine keby tak o teba, ale Sam, čo sa vlastne s tebou stalo? Archív, Sam, prosím ťa, nemôžeš takéto veci robiť. Jack, bolo to pekné, že som ťa videl. Vieš, prídem neskoro. Sam, prosím ťa, nechaj poradím ti niečo. Vieš, archív, to je posledná slepá ulička, to je úplne svinstvo tuto a tu ťa vôbec nezbadajú. Ja viem. Perfektné, vynikajúce. Tak uvidíme sa neskôr, Jack. A pozdravuj Elisona dvojčky, trojičky. Tak trojičky, bože, ako čas beží. To je úplne jasná ukážka predstavy. Je úplne pohyblivý. Ďalší. Chcela by som oznámiť nesprávne zatknutie, ale musíte ísť k informáciám iné oddelenie. Ale tam som už bola, ja prichádzam odtiaľ, poslali ma sem. Povedali mi, že mi dáte formulár, ktorý musím vyplniť. Máte účet od zatknutia? Áno. A je opečatkovaná? Opečatkovaná? Nie je tu žiadna pečiatka, vidíte? Nemôžem vám dať formulu predtým, keď toto nebude opečiatkované. A kde dostanem tú pečiatku? Pri vyrovnávaní informácií. Tam.